Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level 2. Diamant. Zober si hneď prvý. Stop. Čakaj. Je to príliš samozrejme. Ciele. Vyzbieraj 10 diamantov. Pole predmetov získame pomocou metódy Nájdi predmety. A z toho pola si vždy zoberieme druhý diamant. Potom sa vrátime na štart a objaví sa nová kopa diamantov. Musíme mať stále na pamäti, že v jazyku Python sa prvky v poli číslujú alebo počítajú od indexu 0. Cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane na riadku 5, si pomocou metódy nájdi predmet, malo by to byť nájdi predmety. Takže pomocou metódy nájdi predmety si nájdeme predmety, ktoré si uložíme do pola predmetov s menom items. Ak je dĺžka toho pola predmetov, to zistíme pomocou funkcie len. Takže ak je dĺžka pola predmetov väčšia alebo rovná 2, väčšia alebo rovná 2, tak pôjdeme ku druhému prvku v poli. Druhý prvok v poli má index 1. Ten druhý prvok si môžeme označiť item. No a pôjdeme k nemu. Item pozícia x-ová. Item pozícia y-nova. Inak to if else k sebe patria, tak sú pod sebou v tom istom slepci. Inak sa vrátime na stredovú značku 40-34. Program je hotový. Tak vždy si vyberáme predmet s indexom 1. Je to druhý prvok v poli, pretože pole jazyku Python a jazyku JavaScript sa čísluje od indexu 0. I'm the captain.